Tak určite to bol bojovný zápas. Hralo sa prakticky o veľa. Keby Vítkovice vyhrali, tak sa dotiahnu a tak my sa im vzdialili ešte jeden bod viacej, takže vedeli sme to, že to bude ťažký zápas od prvej do poslednej minúty a to sa aj ukázalo. Tak na sedačke nič, až potom v tretine, keď zastavujú 1-2 zmenší do tretej tretiny, tak sme si hovorili, že už odkedy to tréner stiahol na tie 3-5, že proste sme tam mali tlak a že ten gól dáme presne, jak to bolo doma s Pardubicami, takže to bolo vidieť tú chuť proste, že ten gól dať chceme, že tam máme šance a to sa aj ukázalo potom. Dobre mi tam posunul Marál až na stranu a som si počkal, keď ten obranca zavrzdí a spoza neho som to tam flakol a padlo to tam.